Mnohí ľudia už počuli, že po smrti má duša ešte určitý čas zostať blízko tohto sveta. Niekto hovorí o niekoľkých dňoch, niekto o 6 týždňoch, ale najčastejšie sa v slovanských a pravoslávnych tradíciách spomína práve 40 dní. Táto predstava je zaujímavá hlavne preto, že sa nesústreďuje iba na pohreb alebo na smútok rodiny. Hovorí o tom, že duša podľa starej viery neodchádza zo všetkého známeho naraz. Má ešte určitý čas, počas ktorého sa odpútava od pozemského života. V ľudových predstavách sa hovorilo, že duša sa môže vracať k miestam, ktoré poznala. K domu, kde človek žil, k rodine, k dvoru, k ceste, po ktorej chodieval, alebo k miestam, ktoré boli preňho dôležité. Bola to predstava posledného prechádzania tým, čo bolo súčasťou života. Preto sa v niektorých domácnostiach nechával pohár vody, kúsok chleba alebo jedla, zapálená sviečka a niekde aj otvorené okno. Tieto zvyky mali význam hlavne pre dušu. Voda bola symbolom občerstvenia na ceste. Chlieb alebo jedlo vyjadrovali, že zosnulý ešte nie je úplne vyňatý z rodinného stola. Sviečka mala pripomínať svetlo, ktoré dušu sprevádza. A otvorené okno znamenalo voľný prechod, aby duša mohla odísť a nezostávala pripútaná k miestu, kde prežila svoje posledné chvíle. Pre živých to zároveň nebol len zvyk bez významu. Keď nechali sviečku horieť alebo položili vodu na určené miesto, dávali tým najavo, že na dušu ešte myslia a že jej cestu nechcú nechať bez modlitby a spomienky. Podľa niektorých slovanských zvykov sa verilo, že duša sa prvú noc po pohrebe môže vrátiť domov. Preto sa nechávala voda alebo jedlo a ráno sa niekde sledovalo, či sa niečo zmenilo. Pre ľudí to nebola hra ani obyčajná povera. Bol to spôsob, ako ukázať, že duša má ešte svoje miesto a že jej cesta pokračuje. Z pohľadu tejto viery bolo prvých 40 dní prechodom. Duša ešte pozná svet, ktorý opustila, ale zároveň sa už približuje k inému stavu. Preto sa hovorilo, že sa môže zdržiavať pri miestach, kde človek žil, a po 40. dni sa vydáva ďalej. To neznamená, že po tomto dni už k zosnulému nemôže smerovať modlitba alebo spomienka. Znamená to len to, že podľa tejto predstavy sa prvá cesta duše mení. Už sa nemá držať pri dome, pri známych miestach a pri pozemskom živote tak ako v prvých dňoch. V pravoslávnych duchovných výkladoch sa tento čas opisuje ešte konkrétnejšie. Prvé 2 dní sa duša môže pohybovať po zemi v sprievode anjelov a navštevovať miesta, ktoré mala rada alebo ktoré boli spojené s jej životom. Tretí deň je potom privedená k Bohu. Preto má práve tretí deň taký veľký význam. Nie preto, že by sa v iný deň modliť nemohlo, ale preto, že tento deň sa chápe ako prvý veľký bod na ceste duše. Medzi 3. a 9. dňom sa hovorí o tom, že duša vidí krásu raja a duchovného sveta. Má spoznať, kam môže smerovať a pochopiť, že pozemský život nebol jedinou skutočnosťou. 9. deň preto nie je iba náhodný dátum. Spája sa s predstavou, že duša sa znovu približuje k Bohu a že ju sprevádzajú anielské mocnosti. Pre rodinu malo práve toto obdobie význam v modlitbe. Verilo sa, že modlitba živých môže dušu posilniť a sprevádzať ju v čase, keď prechádza niečím, čo už živí nevidia, ale nechcú ju v tom nechať samú. Po 9. dni sa v starých duchovných textoch opisuje ďalšia časť cesty. Duša má vidieť aj pravdu o vlastnom živote, následky svojich činov, zlyhaní, hriechov aj všetkého, čo ju počas života zaťažovalo. V tejto predstave nejde iba o trest, ale o stretnutie s tým, aký bol život človeka v duchovnom zmysle. A práve preto sa počas 40 dní modlitba považovala za dôležitú. Rodina sa nemodlila iba preto, aby si spomenula. Modlila sa preto, lebo verila, že duši môže pomôcť v čase, keď prechádza touto cestou. 40. deň je v tejto predstave hranicou. Spája sa s Kristovým na nebo vstúpením po 40 dňoch a zároveň s tým, že duša je zverená do určitého stavu, v ktorom čaká na posledný súd. V slovanských ľudových predstavách sa zase hovorilo, že po 40 dňoch duša odchádza zo zeme ďalej,
do sveta za hrobom. Preto je tých 40 dní také zaujímavých. Nie je to iba číslo. Je to predstava, že duša má po smrti cestu, ktorá má viac etáp. Najskôr sa ešte pohybuje pri známom svete. Potom sa začína vzdialovať od toho, čo poznala. Neskôr sa približuje k duchovnému svetu. A nakoniec prichádza deň, keď sa prvé putovanie uzatvára a duša pokračuje ďalej iným spôsobom. Zvyky ako voda, chlieb, sviečka, otvorené okno alebo modlitba preto nedávali zmysel iba pre rodinu. V očiach veriacich a našich predkov boli hlavne pomocou pre dušu. Boli to malé znamenia na jej ceste. Vyjadrovali, že na ňu živí ešte myslia, že ju sprevádzajú modlitbou a že prosia, aby jej ďalšia cesta pokračovala v pokoji. Po prvých dňoch sa v starých duchovných výkladoch cesta duše začína meniť. Na začiatku sa hovorilo najmä o blízkosti miest, ktoré človek poznal. Neskôr sa však pozornosť presúva k tomu, čo si duša nesie zo svojho života. A tu prichádza jedna z najzaujímavejších predstáv. Hovorilo sa, že po smrti už človek nevidí svoj život tak, ako si ho pamätal počas života. Nevidí iba udalosti, tváre a miesta, ale aj ich hĺbší význam. To, čo si kedysi ospravedlňoval, sa môže ukázať pravdivejšie. To, čo zľahčoval, môže zrazu pôsobiť inak. A to, čo urobil z lásky, súcitu alebo úprimnej snahy, má tiež svoju váhu. Niektoré staré pravoslavné texty tento obraz opisujú ako mýtnice duše. Názov znie zvláštne, ale dá sa vysvetliť jednoducho. Predstavovalo sa to ako duchovná cesta, na ktorej duša prechádza cez určité skúšky. Ako by sa na každom mieste ukázala jedna oblasť života. Hnev, klamstvo, závisť, pýcha, neodpustenie, krivda, ale aj dobro, pokánie, milosrdenstvo a láska. Nie je nutné si to predstavovať doslova ako brány na oblohe. Dôležitá je myšlienka, ktorá za tým stojí. Duša sa podľa tejto predstavy stretáva s pravdou o sebe. Už nemôže hrať rolu, nemôže sa vyhovárať a nemôže pred sebou zakryť veci, ktoré počas života odsúvala. V týchto výkladoch sa hovorí aj o anjeloch. Nie iba ako o náboženskom obraze, ale ako o sprievodcoch duše. Majú byť pri nej v čase, keď prechádza tým, čo je pre ňu ťažké. Preto sa za zosnulého v tomto období modlilo. Krátko, jednoducho a úprimne. Rodina prosila, aby duša mala pokoj, odpustenie a svetlo na ďalšej ceste. Zaujímavé je, že pri zosnulých sa v pravoslavnom prostredí pripravovalo aj kolivo. Je to varené zrno, často osladené a zmiešané s ďalšími prísadami. Na prvý pohľad obyčajné jedlo, ale jeho význam bol hlbší. Zrno sa vloží do zeme, navonok akoby zmizne, ale práve z neho môže vyrásť nový život. Preto sa používalo pri spomienke na mŕtvych. Malo pripomínať, že smrť nemusí byť vnímaná iba ako koniec. Tak ako zrno prejde cez zem a môže z neho vyrásť niečo nové, aj duša sa v tejto tradícii chápe ako niečo, čo pokračuje ďalej, hoci už nie spôsobom, ktorý vidíme očami. Niektoré rodiny robili na pamiatku zosnulého aj dobré skutky. Pomohli chudobnému, darovali jedlo, podporili niekoho v núdzi, alebo urobili niečo dobré v jeho mene. Myšlienka bola jednoduchá. Keď človek odišiel, dobro spojené s jeho menom mohlo pokračovať medzi živými. Z pohľadu duše to malo byť ako svetlá stopa, ktorá po človeku zostáva. Nie iba to, čo pokazil, ale aj to, čo po ňom ešte prinieslo dobro. 40. deň sa potom chápal ako hranica tejto prvej cesty. Duša už nemala byť tak blízko pozemskému svetu ako na začiatku. Jej prvé putovanie sa malo uzavrieť a ďalší stav už patril svetu, ktorý živí nevidia. To však neznamená, že po 40 dňoch už nikdy nemôže byť blízko svojim blízkym. V ľudových predstavách sa mohlo veriť, že duša sa pripomenie aj neskôr, napríklad cez sen, výročie, sviatok alebo chvíľu silnej spomienky. Len sa už nehovorilo o tom istom prvom období lúčenia.
Prvých 40 dní sa teda chápalo ako cesta duše od známeho sveta k pravde o vlastnom živote. A práve preto mali v tomto období význam modlitby, dobré skutky, kolivo aj spomienky, ktoré mali dušu sprevádzať ďalej. Podobné predstavy o ceste duše po smrti nenájdeme iba u Slovanov alebo v pravoslávnom prostredí. V rôznych častiach sveta sa mení počet dní aj samotné zvyky, ale základná myšlienka býva veľmi podobná. Ľudia verili, že smrť nie je len jeden okamih. Duša alebo vedomie človeka má po odchode ešte svoju cestu. A živí sa ju snažili nejako sprevádzať. Veľmi známa je predstava barda v tibetskom buddhizme. Bardo znamená prechodný stav. V tomto učení sa hovorí, že vedomie človeka môže po smrti prechádzať obdobím medzi smrťou a ďalším zrodením. Toto obdobie môže trvať až 49 dní. Zaujímavé je, že zosnulému sa v tejto tradícii čítali posvätné texty. Malo mu to pomôcť zorientovať sa v tom, čo sa deje. Predstava bola taká, že vedomie po smrti môže byť zmetené a preto mu živí pomáhajú slovami, obradom a pokojom. Inými slovami nejde o to, že by človeka držali pri sebe. Skôr mu ukazujú cestu ďalej. Podobné číslo sa objavuje aj v niektorých čínskych buddhistických a taoistických zvykoch. Tam sa pracuje so 7 obdobiami po 7 dňoch. Spolu je to opäť 49 dní. Rodina v týchto dňoch môže pripravovať jedlo, zapaľovať vonné tyčinky a páliť papierové peniaze alebo papierové predmety. Niekedy sa pália papierové domy, oblečenie, peniaze alebo aj moderné veci, ktoré majú symbolicky slúžiť zosnulému v druhom svete. Pre nás to môže znieť zvláštne, ale význam je jednoduchý. Ľudia tým chceli zosnulému poslať niečo, čo by podľa ich viery mohol potrebovať po smrti. Nebrali to ako obyčajný papier, ale ako symbolický dar. Veľmi zaujímavý je aj čínsky sviatok hladných duchov. Počas 7. lunárneho mesiaca sa v tejto tradícii hovorí, že svet duchov je bližšie k svetu živých. Ľudia pripravujú jedlo, pália obety a myslia aj na duše, ktoré nemajú pokoj. Silné je hlavne to, že sa nemyslelo iba na vlastnú rodinu. Myslelo sa aj na opustené duše, na také, za ktoré sa nikto nemodlí, ktoré nemajú potomkov alebo na ktoré už nikto nespomína. Preto sa im pripravovalo jedlo a obety, aby nezostali úplne bez pozornosti. V hinduistických tradíciách sa zase stretávame s obradmi, ktoré majú duši pomôcť na ďalšej ceste. Jedným z nich je Pinda Dán. Pinda sú malé obety, často z ryže, sezamu alebo ďalších prísad. Tieto obety sa dávajú za zosnulého a za predkov. Ich význam je taký, že rodina pomáha duši prejsť z jedného stavu do druhého. Jednoducho povedané, zosnulý už nie je vnímaný len ako človek, ktorý nedávno odišiel. Postupne sa začína vnímať ako predok, teda ako súčasť rodovej pamäti. To znamená, že rodina naňho nezabudne, ale jeho miesto sa zmení. Už nie je medzi živými tak ako predtým, ale patrí medzi tých, na ktorých sa spomína, ktorým sa vzdáva úcta a ktorí patria k rodine aj po smrti. Aj v japonskom buddhizme existujú spomienkové obrady po presne určených obdobiach. Dôležitý je napríklad 49. deň, potom stý deň, prvé výročie a ďalšie výročné dni. Vidíme teda, že vzťah k zosnulému sa nekončí pohrebom. Pokračuje aj po mesiacoch a rokoch. A toto je na všetkých týchto tradíciách zaujímavé. Niekde sa hovorí o 40 dňoch. Inde o 49 dňoch. Niekde o 13. dni. Niekde sa pripravuje zrno, inde ryžové obety, inde sa pália papierové peniaze alebo sa čítajú texty. Každá kultúra to vysvetľuje po svojom. Ale veľa z nich má spoločnú jednu myšlienku. Človek po smrti neodchádza zo sveta rodiny bez akejkoľvek pozornosti. Živí sa snažia jeho dušu sprevádzať, pomôcť jej, uctiť si ju a zaradiť ju medzi tých, na ktorých sa nezabúda. Práve preto je téma prvých 40 dní taká silná.
Nie je to len jedna povera. Je to súčasť veľkej otázky, ktorú si ľudia kládli v rôznych častiach sveta. Čo sa deje s dušou, keď človek odíde z tohto života? Odpovede sú rôzne. Niekde sa hovorí o Bohu, inde o znovuzrodení, inde o predkoch alebo o svete duchov. Ale všade vidíme snahu pochopiť smrť ako prechod, nie iba ako prázdny koniec. A možno práve preto sa tieto zvyky zachovali tak dlho. Dávali ľuďom spôsob, ako sa s odchodom blízkeho človeka vyrovnať s úctou. Dávali duši cestu a živým pocit, že ešte môžu niečo urobiť. Zapáliť svetlo, pripraviť obetu, vysloviť meno, spomenúť si alebo sa krátko pomodliť. Ak sa vám toto video páčilo a zaujímajú vás staré predstavy o duši, smrti, znameniach a živote po živote, budem rada, keď budete sledovať kanál Osud. Postupne sa pozrieme aj na ďalšie zabudnuté tradície a otázky, ktoré si ľudia kládli dávno pred nami a ktoré nás zaujímajú dodnes.